Kto by si pomyslel, že propolis vylieči aj nachladnutie? Nie je to skvelé? A prišiel na to Vilko vďaka svojmu maškrtnému jazyčku. Bolo od teba statočné, že si pomohla tej pavúčici. Som na teba hrdý. Aha, dala nám aj svoj darček. Jupi! Kto by si pomyslel, že propolis vylieči aj nachladnutie? Nie je to skvelé? A prišiel na to Vilko vďaka svojmu maškrtnému jazyčku. Bolo od teba statočné, že si pomohla tej pavúčici. Som na teba hrdý. Aha, dala nám aj svoj darček. Jupi! Kto by si pomyslel, že propolis vylieči aj nachladnutie? Nie je to skvelé? A prišiel na to Vilko vďaka svojmu maškrtnému jazyčku. Bolo od teba statočné, že si pomohla tej pavúčici. Som na teba hrdý. Aha, dala nám aj svoj darček. Jupi! Kto by si pomyslel, že propolis vylieči aj nachladnutie? Nie je to skvelé? A prišiel na to Vilko vďaka svojmu maškrtnému jazyčku. Bolo od teba statočné, že si pomohla tej pavúčici. Som na teba hrdý. Aha, dala nám aj svoj darček.